Ahojte! Firmu Salamander Industry Produkt z nemeckého Turkheimu snáď nemusím nikomu ani predstavovať. Ide o popredného nemeckého výrobcu kvalitných okien a dverí. A práve od tohto výrobcu držím v rukách jeho najpredávanejší profilový systém určený pre rekonštrukcie a byty a tým je Salamander Streamline, na ktorý ale v tomto momente môžeme pokojne zabudnúť, pretože prichádza jeho nástupca pre 21. storočie a tým je Salamander Green Evolution. Presne tak. Green Evolution prichádza ako reakcia na neustále rastúce požiadavky na energetickú účinnosť, moderný dizajn a udržateľnosť. A o tom, že sa nezmení len názov, ale ide o naozajstnú evolúciu tohoto inak veľmi dostupného a kvalitného profilu, sa presvedčíme v najbližších 90 sekundách. Zostaňte s nami. Green Evolution prichádza s dvomi variantmi 2D a 3D a rovnakou 76 mm stavebnou hĺbkou ako jeho predchodca. Zatiaľ čo verzia 2D zostáva po technickej stránke nezmenená a disponuje dvomi tesneniami a 5-komorovým systémom, verzia 3D už prišla na trh s inovovaným rámom vybaveným stredovým tesnením, ktoré poznáme z oveľa drahších systémov. Evolúciou prešlo aj samotné rozmiestnenie a počet komôr. Po novom tak už pred nami stojí 6-komorový systém, ktorý spĺňa požiadavky pre nízkoenergetické až pasívne štandardy budov, vybavený 3 tesneniami. Obe verzie disponujú oceľovou výstuhou v ráme a v krídle, ktorá poskytuje profilu vysokú stabilitu. Systémy sú vybavené izolačným trojsklom a v prípade lacnejšej verzie 2D je možné zaskliť systém izolačným dvojsklom. Green Evolution dodávame s najmodernejšou technológiou zvarov V-Perfect, čo znamená krásne jemnučké zvary v rohoch okien, a to vo viac ako 30 farebných prevedeniach vrátane snehovo-bielej farby s vysokým leskom, patentovanou výrobcom. Green Evolution prichádza ako ideálna voľba pre rekonštrukcie domov a bytov. Vďaka vysokej energetickej účinnosti varianty 3D mu nerobia problémy ani novostavby, kde je vysoký tlak na cenu zasklenia. Či už máte záujem o profesionálnu montáž alebo o rýchle a spoľahlivé dodanie, kontaktujte našich obchodných zástupcov, ktorí vám radi pomôžu a poradia s výberom. Ahojte!